Vaška? Už som tu, Marcel. Čakám ťa. Ako chceš. Hrdinovia, ktorých ste milovali. To som naozaj nechcela. Príbehy, ktoré vás oslovili. Nenávidím ťa. Osudy, ktoré ste spolu s nami prežívali. A na svoje dieťa môžeš zabudnúť, Jakub. Možno to tak bude lepšie. Vracia sa prvý denný seriál na Slovensku tak, Chcem s tebou žiť ako rodina. ako ste ho mali radi. Zabila si mi dieťa. Ja som sa do teba zamiloval hneď, ako som ťa videl. No tak tú svadbu posunieme. Ty to nechápeš? Nie. Ja teba milujem. Už sa nelúbite. Dnes som sa dozvedel, že mám dieťa. Váš panelák. Dnes o 20:30 na Jojke. Janka Dini, vy vyzeráte jak z tej českej rozprávky. O tej princezne so zlatom na čele. A ja mám byť tá princezna. Ne, ten kuchár.